Vezmite si ďalšiu vec. Keď sa nám tu naozaj niekto spraví to, že nám postaví tu tých 19 veterných parkov, Slovensko sa môže razom premeniť na púšť. Pretože keď tie vrtule začnú točiť, to sú obrovské ventilátory a tomu prirodzenému toku toho vzduchu, prinášajúci vlhkosť, zrážky, všetko, veď my ideme proti prírode.